poklesne na 15 až 9 stupňov Celzia. V noci bude ešte stále fúkať na západe prudký až búrlivý severozápadný vietor nárazom okolo 55 až 70 km za hodinu. Cez deň už nárazy vetra trošku zoslabnú a maximálne bude vietor fúkať rýchlosťou do 55 km za hodinu, ale počasie sa výraznejšie nezmení. Na západnom Slovensku však zajtra možno uvidíme aj slnečné lúče, oblačnosť bude premenlivá veľká, miestami rátajte s dažďom alebo s prehánkami a mierne sa nám oteplí na 13 až 19 stupňov. Na strednom Slovensku sa ale na slnko veľmi netešte, bude tam naďalej oblačno až zamračené, pričom na mnohých miestach bude pršať ojedinele aj výdatnejšie. Teplota sa bude pohybovať od 12 stupňov na severe do 18 na juhu. Podobné nepriaznivé počasie bude pokračovať aj na východe, teda aj tu bude prevládať veľká oblačnosť až zamračené s dažďom alebo s prehánkami, ktoré môžu byť lokálne aj intenzívnejšie. Aj tu už bude chladno, len od 12 do 18 stupňov. Na hory sa veľmi teraz neoplatí ísť, aj zajtra tam má byť zamračené a daždivé počasie. V nadmorskej výške 1500 metrov sa bude naďalej ochladzovať. Zajtra tam má byť už len okolo 7 stupňov. No a